Bezpečnostný kabinet izraelského premiéra Benjamina Netanyahua vyjadril súhlas s prelomovou dohodou o zmierení s Tureckom zameranou na normalizáciu vzťahov medzi oboma krajinami po 6 rokoch napätia. Väčšina z 9 členov Netanyahuovho kabinetu dohodu s Tureckom podporila. Protihlasovali len traja ministri zastupujúci proosadnícke a nacionalistické strany. Predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker na záver samitu EÚ uviedol, že bolo nefér obviňovať ho z výsledku britského referenda a kvôli tomu žiadať jeho odstúpenie z funkcie šéfa exekutívy EÚ. Na otázku novinárov, či urobil dosť preto, aby presvedčil Britov o zotrvaní v Európskej únii, Juncker povedal, že britská vláda aj opozícia ho požiadali, aby nezasahoval do predreferendovej kampane. Škótska premiérka Nicola Sturgeonová vysvetľovala v Bruseli, že Škótsko si želá zostať v Európskej únii. Premiérka sa však dočkala odmietavého stanoviska od Španielska a zmiešaných reakcií od predstaviteľov EÚ. Španielský premiér Mariano Rajoy, ktorý sa zo všetkých síl snaží zabrániť odtrhnutiu autonómneho regiónu Katalánsko, vyhlásil, že Madrid sa bude stavať proti akémukoľvek rokovaniu EÚ so Škótskom. Ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov povedal, že jeho krajinu veľmi znepokojujú dôsledky hlasovania v britskom referende za odchod z Európskej únie. Zdôraznil však, že toto referendum je vnútornou záležitosťou Spojeného kráľovstva, no Moskva má, ako povedal, obavy z možných dôsledkov tejto situácie na vzťah Ruska z EÚ a Ruska so Spojeným kráľovstvom. Bývalý poľský minister zahraničných vecí Radek Sikorský sa domnieva, že ruský prezident Vladimír Putin bol najšťastnejším človekom v Európe po ohlásení výsledkov britského referenda, z ktorých bolo zrejmé, že voliči hlasovali za vystúpenie z Európskej únie. Sikorský, dlhoročný kritik Kremľa, dodal, že odchod Británie z 28-členného bloku vytvára príležitosti pre Rusko, aby európske štáty navzájom rozohnalo. Počet obetí útorkového bombového útoku samovražedných atentátnikov na Ataturkovom letisku v tureckom Istanbule stúpol na 42. Podľa slov riaditeľa americkej CIA Johna Brennana, útok v Istanbule nesie znaky úderov militantov z extrémistickej organizácie Islamský štát. Šéf CIA tiež uviedol, že Daesh sa pravdepodobne pokúša zasiahnuť Spojené štáty na Blízkom východe a udrieť aj na americkej pôde. Nemecký minister zahraničných vecí Frank-Walter Steinmeier privítal zlepšenie vzťahov medzi Ruskom a Tureckom. Jeho slová zazneli v Jerevane po rokovaní s arménskym rezortným kolegom Edvardom Nalbandianom. Steinmeiera citovala agentúra TASS. Žijeme vo svete, ktorý je poznačený konfliktami a napätím. Snažíme sa nájsť riešenie. Malo by sa privítať, že napätá situácia medzi Ruskom a Tureckom sa zmierňuje a lepší. Rakúsky spolkový kancelár Christian Kern a maďarský premiér Viktor Orbán po skončení samitu Európskej únie v Bruseli vylúčili konanie referend o členstve v únii vo svojich krajinách. Maďarsko je členom Európskej únie. Podobná iniciatíva nie je na stole, dokonca aj radikálna pravica zmenila svoj postoj, uviedol Orbán. Zdôraznil však, že na jeho postoji v otázke migrácie sa nič nezmenilo a že na jeseň sa v Maďarsku uskutoční referendum o postoji k Bruselom navrhovaným záväzným kvótam na prerozdeľovanie utečencov. Parlament regiónu Ligúria na severozápade Talianska odhlasoval rezolúciu za uznanie Krymu ako časti Ruska a taktiež za ukončenie protiruských sankcií. Ligúria sa tak stáva už druhým regiónom, ktorý prijal takúto rezolúciu a očakáva sa, že v ostatných častiach Talianska čoskoro pribudnú ďalšie. Politik Stefano Valdegamberi, ktorý stojí za touto iniciatívou, povedal, že aj keď ide len o nezáväznú rezolúciu, vysiela jasnú správu talianskej vláde. Dodal, že v meste Verona, ktoré patrí do benátskeho regiónu, sa pripravuje proti sankciám masový protest a zdôraznil, že v Taliansku sa veci dávajú do pohybu. Sankcie proti Rusku by mali byť ukončené čo najskôr. Vyhlásil to francúzsky minister zahraničných vecí po svojom stretnutí s jeho ruským náprotivkom. Trvá na tom, že implementácia minských dohôd je v tomto procese naďalej kľúčová. Francúzsky minister dodal, že sankcie samé o sebe nie sú cieľom a že jeho krajina sa už teší na ich ukončenie. Približne 10 000 vojakov a 2 000 vozidiel vyšle Ruská federácia v priebehu roka na západné hranice krajiny v reakcii na zvýšené aktivity Severoatlantickej aliancie vo východnej Európe. Konanie našich západných kolegov nás nutí k strategickej odpovedi, uviedol ruský minister obrany Sergej Šojgu. Šéf rezortu obrany v Moskve avizoval tento krok už opakovane, avšak doteraz neuviedol konkrétne číselné údaje.
Americký prezident Barack Obama v stredu počas samitu s kanadským premiérom Justinom Trudeau a mexickým prezidentom Enriquem Nietom vyzval na zachovanie pokoja ohľadom odchodu Británie z EÚ. Obama britskému premiérovi Davidovi Cameronovi, nemeckej kancelárke Angele Merkelovej a európskym lídrom po britskom referende radí, aby zadržali dých a vypracovali riadny plán, ktorému bude verejnosť rozumieť a pracovali na náprave. Pomalá reakcia britských politikov na výsledky referenda budí zdanie, že tí, ktorí vyvolali Brexit, sa netešia na to, čo tento krok krajine prinesie. Po skončení rokovaní šéfov hlav a štátov 27 krajín EÚ okrem Británie to v Bruseli uviedol český premiér Bohuslav Sobotka. Väčšina zástupcov EÚ sa podľa neho domnieva, že bolo chybou, že David Cameron referendum vyhlásil. Ruský prezident Vladimír Putin sa dohodol so svojím tureckým náprotivkom Recepom Tayyipom Erdoánom, že obe krajiny začnú obnovu normalizácie vzťahov, ktoré sa ocitli na bode mrazu po minuloročnom zostrelení ruského bombardéra tureckými stíhačkami. Putin to povedal na zasadnutí vlády po tom, čo telefonicky hovoril s Erdoánom. Ako prvý krok by malo byť umožnenie ruským turistom návrat do Turecka. Členské krajiny Európskej únie chápu, že Londýn po referende o odchode z EÚ potrebuje určitý čas. Šéfovia štátov a vlád krajín únie britskému premiérovi Davidovi Cameronovi povedali, že zámery britskej vlády chcú ale poznať čo najskôr. Európska únia dala najavo, že britské rozhodnutie z minulého štvrtka rešpektuje a má ho za nezvratné. Rokovať s Londýnom však nemieni, kým britská strana formálne nespustí proces odchodu. Bývalý starosta Londýna, jeden z najväčších zástancov vystúpenia Spojeného kráľovstva z Európskej únie, Boris Johnson sa nebude uchádzať o vedenie konzervatívnej strany a teda ani o post britského premiéra. Johnson to oznámil na dnešnej tlačovej konferencii krátko pred poludním miestneho času, dokedy bol termín pre uzavretie kandidátky. Koaličné vzdušné sily vedené Spojenými štátmi podnikli sériu náletov proti teroristickej organizácii Islamský štát v okolí mesta Faludža v Iraku. Pri náletoch bolo podľa predbežných odhadov zabitých najmenej 250 militantov a zničených minimálne 40 vozidiel. Ak sa tieto čísla potvrdia, budú to jedny z najsmrteľnejších útokov, aké boli kedy voči tejto džihadistickej skupine podniknuté. Stanica Arty hlási, že sýrskym rebelom, ktorých podporujú Spojené štáty, sa počas bojov o znovu získanie mesta Mandy podarilo skonfiškovať veľké množstvo propagačných materiálov, map a mobilných telefónov, laptopov, príručiek a externých harddiskov. Skúmanie obsahu týchto informácií by malo podľa vedenia koalície proti Islamskému štátu prispieť k lepšiemu pochopeniu stratégie a spôsobu náboru nových bojovníkov do radov tejto teroristickej organizácie. Podľa záverečnej správy komisie vyšetrujúcej udalosti v Bengázi z roku 2012, americké osadenstvo základne CIA zachránila počas krvavého atentátu islamistických militantov tajná špeciálna jednotka pod vedením bývalých dôstojníkov verných Muammarovi Kadáfimu. V správe doslova stojí, že išlo o ľudí, ktorých Spojené štáty odstavili v líbyjskej revolúcii od moci. Amnesty International a Human Rights Watch vyzývajú valné zhromaždenie OSN, aby okamžite odvolali Saudskú Arábiu z jej zastúpenia v Rade pre ľudské práva. Aktivisti argumentujú, že dôvodom k takémuto kroku by malo byť množstvo prípadov závažného porušovania ľudských práv zo strany Saudskej Arábie. Poukazujú najmä na vojnu v Jemene, v ktorej údajne došlo pod záštitou Saudov k 69 nezákonným vzdušným náletom, z ktorých niektoré možno považovať za vojnové zločiny, kvôli ktorým zahynulo najmenej 913 ľudí. The Jerusalem Post hlási, že izraelské plavidlo bez ľudskej posádky The Seagull, ktoré sa má podľa všetkého stať súčasťou flotily izraelského námorníctva, uskutočnilo v prístave Haifa svoj prvý test torpéd. Doposiaľ bolo možné odpaľovať torpéda iba z plavidiel s ľudskou posádkou. The Seagull sa bude používať na boj proti nepriateľským ponorkám. Európska únia oznámila, že otvorila novú kapitolu pre rokovania s Tureckom o jeho dlhotrvajúcej snahe o členstvo v bloku. V rámci prístupového procesu k Európskej únii však musí Turecko splniť podmienky a kritéria stanovené EÚ, čo sa týka slobody prejavu a právneho štátu. Uviedol to v Bruseli holandský minister zahraničia Bert Koenders počas tlačovej konferencie o medzivládnych prístupových rozhovoroch medzi Európskou úniou a Tureckom.
Nový filipínsky prezident Rodrigo Duterte, ktorý jednoznačne zvíťazil v májových voľbách sa zložením prísahy v prezidentskom paláci v metropole Manila, oficiálne ujal svoje funkcie. Duterte svojim krajanom hneď po prevzatí funkcie prislúbil, že bude vytrvalo bojovať so zločinom a nebude tolerovať korupciu. Vo svojom inauguračnom prejave ďalej uviedol, že sa chystá robiť rozsiahle politické zmeny, po ktorých podľa jeho slov filipínsky ľud práhne a ktorý potrebuje. Stovky egyptských študentov protestuje v niekoľkých častiach krajiny proti nedávnemu vládnemu rozhodnutiu zrušiť a odložiť koncoročné záverečné skúšky. Kontroverzné rozhodnutie prišlo po niekoľkých incidentoch, keď na internet unikli otázky a odpovede. Študenti skandujú proti ministerstvu školstva a volajú po rezignácii ministra. Podľa hovorkyne ministerstva zahraničia Ruskej federácie Márie Zacharovovej je problém obnovenia vzťahov medzi Ruskom a Európskou úniou pre spoločenstvo prioritou. Počas poslednej doby ruská diplomatická služba zaznamenáva, ako sa vyjadrila kardinálnu zmenu pozícií európskych žurnalistov vo vzťahu k Rusku, čo podľa nej demonstruje fakt, že v Európe začínajú Rusku načúvať. RT vo svojom článku píše: dávajte si pozor na to, čo napíšete na Facebooku a na Twitteri. Môže to byť použité proti vám pri vstupe na územie Spojených štátov. Americkí colní agenti by už čoskoro mohli mať k dispozícii právo vyzvať návštevníkov krajiny, aby poskytli informácie o svojich užívateľských kontách na sociálnych sieťach. Mohli by tak skúmať pozadie návštevníkov aj bez povolenia agentúry NSA. Európsky súd pre ľudské práva si vypočul obvinenia, že Rumunsko umožnilo CIA mučiť osoby podozrivé z terorizmu v rámci utajeného programu počas prezidentovania Georgea W. Busha. Podľa agentúry AP právnička Emry Cingová povedala, že väzni CIA boli v rokoch 2003 až 2005 v Rumunsku s tichým súhlasom tamojšej vlády, čo rumunské úrady popreli. Údajná prítomnosť tajných väzníc je pre krajinu citlivou témou. Rumunsko sa v tom čase snažilo získať podporu Washingtonu pre svoj vstup do NATO, čo sa mu napokon v roku 2004 aj podarilo. Thomson Reuters sa v týchto dňoch údajne snaží získať späť viac ako 2,2 milióna záznamov, ktoré tvoria databázu WorldCheck. Monitoruje jednotlivcov a skupiny predstavujúce zvýšenú mieru rizika pre účely vládnych agentúr, bank a právnických firiem po celom svete. Užívateľ stránky Reddit Chris Vickery tvrdí, že získal kópiu tejto databázy, no zatiaľ odmieta prezradiť ako. Súčasťou zoznamu sú mená jednotlivcov a organizácií, ktoré sú zadelené do kategórií terorizmus, pranie peňazí, organizovaný zločin, úplatkárstvo, korupcia a ďalšie. Na prístup do databázy musia klienti údajne platiť ročný členský poplatok, ktorý môže byť vo výške až $1 000 000. Viac ako 100 laureátov Nobelovej ceny podpísalo list, v ktorom signatári vyzývajú organizáciu Greenpeace, aby zastavila svoju kampaň proti geneticky upravovaným plodinám, a to najmä proti zlatej ryži. Argumentujú tým, že tieto plodiny môžu zachrániť milióny životov v najchudobnejších častiach sveta. Vo svojom liste píšu, že opozícia založená na emóciách a dogmách, proti ktorej však stoja dáta, musí byť zastavená. 20-ročný britský občan, ktorý sa 18. júna pokúsil vziať policajtovi zbraň, aby mohol na predvolebnom mítingu v Las Vegas zastreliť prezidentského kandidáta republikánskej strany Donalda Trumpa, bol obvinený z federálneho zločinu. V prípade dokázania viny môže byť Steven Stanford uväznený až na 30 rokov.